tak sírsky sa dôkladne venuje problému utrpenia a analyzuje hnutia, ktoré spôsobuje duši človeka. Človek v súčasnosti, ktorý túži po budovaní pozemského raja, je zaskočený jeho učením. Svätý Izák sírsky nesľubuje odstránenie utrpenia v tomto svete. Ba priam naopak, hovorí, že Boh ho dovoluje pre dobro človeka. Nie je to však nič výnimočné. Všetci svätci zo svojej skúsenosti hovoria, že utrpenie múdreho človeka privádza bližšie k Bohu. Svätý Izák sírsky v závere homilie venovanej tejto otázke dokonca hovorí, že Bohu sa páči vystaviť človeka malomyselnosti, ktorá plodí zmetenie mysle, rúhania, protirečenia, sebaľútosť a nariekanie. Hneď však aj vysvetľuje dôvod. Táto skúška odhaľuje nedostatok pokory srdca, bez ktorej nie je možný žiaden duchovný rast. Nie je žiadnej inej cesty, ako v sebe objaviť nedostatok tohto lieku, ktorý je účinný na všetky duchovné neduhy. Svätý Izák sírsky hovorí, v miere tvojej pokory je ti daná trpezlivosť v utrpeniach. A v miere trpezlivosti sa tvoje ťažkosti stanú ľahšími a nájdeš útechu. V miere prijatej útechy sa zväčší láska k Bohu. A v miere tvojej lásky sa znásobí radosť vo Svätom Duchu. Svoju nauku zakončuje pripomenutím, že aj keď človek nadobudne práve synovstvo, milosrdný Otec neodoberá z jeho života pokušenia a trápenia, ale namiesto toho dáva svojim pravým synom dar trpezlivosti v zápasoch. A to všetko pre neustály rast v dokonalosti. Pre človeka tohto sveta je toto vysvetlenie nepriateľné. Pre tých, ktorí prijali dar viery, je pripomenutím, že cesta k večnému životu je cestou kríža. A zjednotenie našich krížov s Kristovým krížom skrze prijatie Božej vôle vedie k slávnemu vzkrieseniu.